Počuli ste už o tom, že u nás v Žabokrekoch nad Nitrou sa chystá ďalšia mega akcia? Nie? Tak počúvajte. V sobotu 2. júla na farme u Ďurkových bude čo? No rozprávková farma. A aké budú atrakcie? A čo tam všetko bude? Skákacie hrady, kolotoče, maľovanie na tvár, vozenie na traktore s vlečkou, vozenie na koňoch, maskoti, tvorivé dielne, cukrová vata, súťaže pre deti, rozprávkové bytosti, hasiči a penová párty. A ešte, aby som nezabudol, strašidelná maštár. Tam sa budeme báť. Tak prídite všetci v sobotu 2. júla na farmu u Ďurkových. Budeme sa na vás tešiť. Ahoj!